Čaute ľudia, ja vás zdravím do videa. Dneska si zahráme hru Subnautica. A ja vám chcem v prvom rade neskutočne poďakovať za ohlasy k minulej epizóde a ďakujem vám samozrejme aj za rady a písali ste mi veľa rád, samozrejme to tu mám všetko popísané na papieri a ďakujem vám samozrejme aj za lajky, ktoré ste tam dali, ďakujem vám neskutočne za podporu k tejto sérii a my sa poďme vrhnúť teda rovno do hry a písali ste mi, že tá lepšia kyslíková bomba, že sa robí v modifikačnej stanici, mám to tu poznačené, že vraj mi to tam aj písalo, takže ja som asi slepý. Potom idem to pozrieť ešte raz. Aha, vidím to ľudia, tu je to. Modifikačná stanica, už to vidím, aha, takže aj tie plutvy si viem potom tam spraviť, rozumiem. Takže zase som bol slepý, klasika proste u mňa. Takže parádička. A Goldenik si tam všimol, že som nenaskenoval rubín. Ja som si myslel, že si to nevšimne a on to sleduje asi veľmi pozorne a no nenaskenoval som ho, no. Ja som si myslel, že on si to nevšimne, ja som na to zabudol, ja som si to ľudia uvedomil, až keď som to strihal, hej, že som ten rubín vlastne nenaskenoval a hovoril som si, hej, tu si predsa Goldenik nemôže všimnúť a proste všimol si to, hej, takže zase trošku asi vyrageoval. To nevadí, mňa to neskutočne rozveselilo, že proste si to všimol, takže bolo to super. A ešte mi tam písal o nejakých zuboch, že budem potrebovať zuby nejakého stalkera a písali ste mi ešte, že tým stalkerom môžem hodiť nejako šrot a že si nich padajú nejako zuby alebo niečo také. A ja som nad tým rozmýšľal a úprimne jediný stalker, ktorý ma napadá, lebo... Ja neviem presne, aké to je zviera, ale myslím si, že to bude asi ten žralok. Lebo vy ste mi ešte na začiatku písali, že ten kovový šrot, keď si budem házať pod modul, takže vlastne ten kovový šrot berú žraloci. Takže asi som z toho vydedukoval, že to budú tí žraloci. Takže keď im nejako hodím ten kovový šrot, tak z nich padajú potom nejaké zuby, ktoré budem potrebovať. A ako tak pozerám, tak tu máme aj tieto melóny vyrastené už, človeče. Počkaj, to som nechcel zobrať. Potrebujem nejako semiačka z toho. Takže toto si môžeme nasadiť, super, a máme pomerne dosť veľa melónov. Takže ešte nejaké si teda zjeme. Výborne, sme doplnení, parádička. A tieto budeme mať ešte na cestu, ľudia. Máme nejaké bojky, nejakú vodu, nejaké jedlo. Zoberiem ešte nejakú lekárničku určite. Ja som sa, ľudia, rozhodol dneska, že sa vrhneme na prieskum Degassy. Uvidíme teda, čo tam bude, lebo vy ste mi písali, že tá Degassy bude pre mňa veľmi dôležitá. Takže uvidíme, čo nás tam bude čakať, neviem teda, prečo to tu mám označené dvakrát. Možno, že nejako tým updateom sa mi to proste zduplovalo, ale to vôbec nevadí. A viem ten rubín naskenovať ešte tak, že by som ho tu náka vyhodil, aby sme trošku ulahodili Goldeníkovi. To viem vyhodiť len vonku, že? A skúsim to naskenovať. Viem to spraviť? No, vidíš, to mám to naskenované. Parádička. Super. Základný materiál pre pokročilé konštrukcie. Nejaké úpravy plavidiel. Aha, takže možno keď si budem nejako vylepšovať ten seamo, tak na to budem potrebovať asi ten rubín, predpokladám. Lebo do tej jaskyne s hadmi sa teda ešte raz vrátime. Ale keď budem mať lepšie vybavenie a lepší ten ponor s tým seamotom. Rádio nám nesvieti, takže úplne v pohode môžeme ísť teda na prieskum tej Degassy. Takže poďme na to. Kde mám tu Degassy? Tu je tá Degassy. OK. Čiže ideme teda k tej Degassy. Dúfam teda, že to nejako nájdem v dnešnom dieli. Je to tu náka rovno podo mnou. Ako není to ďaleko od mojej bejsky, len ako sa tam mám dostať dole. Tu náka idem dole. Aha, vidím to. Tu idem dole, čiže tu možno bude nejaký vchod. Aha, tu je nejaká jaskyňa alebo niečo také. Tak poď. Možno, že tady to tam mám vojsť. Toto je čo? To sú nejaké medúzy alebo čo? Idem naskenovať, či? Nezabije ma to? Daj skener, dúfam teda, že ma tu nič nezabije. Nejaké žáhadlo, okej. Okay. Ona vypustí nejaký výboj elektrický, rozumiem. Čiže je to nejaké nebezpečné, chápem. A tady to by som mal ísť nejako k tej Degassy, ak tomu rozumiem správne.
No len to som vyšiel tadeto. To som vyšiel zase vonku. No je to podľa mňa rovno podo mnou, lebo je to 233 metrov, hej? A je to v hĺbke 250 metrov. Ale ako sa tam mám dostať, keď tu není žiadny vchod? Ja sa proste potrebujem dostať na hĺbku 250 metrov, lenže... Kde sa mám dostať na tú hĺbku? Aha, tu je ešte niečo. Tu som ľudia našiel niečo. Tu je nejaký vchod, pozri sa. Čiže ja podľa mňa musím ísť asi tadeto dole, je? Tak nič, ja to idem skúsiť teda nejako tadeto. Tak tu je vlastne koniec. Tu je koniec a tu zase stúpam hore. Kurník, tak ako mám nájsť tú degasy? Oho, to je čo? To čo som našiel? Počkaj, ja si chcem naskenovať, pozri sa to, čo je toto? Ukotvené lampióny. Okej, okay. To je nejaké prirodzené svetlo a oni sa vlastne strácajú. Ako náhle dosiahnu nejaké určitej výšky, tak proste sa nejako rozpadnú. A toto je čo? Tu náka som aha niečo našiel. No neviem ľudia, či tu degasy nájdeme v dnešnom dieli, ale to nevadí. Aspoň to tu preskúmame, ja si opravím seamot. Fragment monitorovacie miestnosti, to už máme, nie? Ja neviem, ja to ľudia pre istotu budem skenovať a keď tak, tak ten titán proste budem vyhazovať, to je v pohode. Tu nejaká je bednička, vidím to. Vylepšenie ponoru Kyklopa, okej. Okay. Fragment tepelného čerpadla, to nemám podľa mňa. Tepelné čerpadlo podľa mňa nemám, no nemám ho. Tepelné čerpadlo potrebujem ešte jednu časť naskenovať, chápem. Toto je čo? Nejaký fragment paže. Lavica, okej, tak lavicu zrovna nepotrebujem, ale díky. Fragment monitorovacej miestnosti, okej, tak naskenujeme toto. Aha, tak to už mám, okej. Tu je, aha, tá paža, to sa mi teda nejako odomkne, hej. Okej, čiže mám to. Tepelné čerpadlo, super, to mám druhú, hej, to mám druhý kus, podľa mňa. Áno, výborne. A viem sa dostať aj nejako dnu. Aha, ja sa viem dostať nejako dnu. Chápem, čiže ja sa viem dostať nejako tam dnu. Do tej lode rozbitej, alebo čo to je? Poď, ja idem rovno napriamo, idem teda dnuka. Možno, že tam bude nejaký kyslík. Nič, tu není nič. No ja musím ísť rýchlo, ľudia. Musím ísť veľmi rýchlo. Blokované dvere. Jeda, tu budem potrebovať ten rezák, čo ste mi radili. Ďalej sa nemám kde dostať, rozumiem. Čiže ďalej ísť nemôžem. A budem proste tu nejaká potrebovať ten rezák. Chápem. Čiže ja budem potrebovať nejako zohnať tie diamanty. Okej, čiže sem sa ešte vrátime teda. Môžeme si to tu po prípade označiť nejako bojkou, ale ja to tu ešte preskúmam, ľudia. Lebo je tu naozaj strašne veľa vecí na sken, takže to je super. Aj tu náka, aha. Aj tu náka skenuje, aj tu náka niečo mám. Monopol nejaký. Čo si slepý, ty k***? Konštrukčný plán. Jedna z dvoch. Aj tu náka, aha, pozri sa. Oskenuj si teda aj toto. Nejaký strom, človeče. Ja si to tu ľudia označím. Označím si to tu, že to tu nemáme preskúmané, alebo respektíve, že to tu ešte mám preskúmať. No, daj mi tu nejaká teda nejakú tú bojku. To je peťka. Viem to tu dať, výborne. A napíšeme si... Dobre, ja si to napíšem takto, hej. Dvere prieskum, akože dvere tu mám nejako preskúmať ešte, hej, v tejto lodi. A už nemám baterku ani do klzáku. Ale ja to tu chcem ešte prejsť, tu nejaká to okolie, lebo toho tu bolo strašne veľa. Ale tú druhú miestnosť by som chcel, úprimne. Tu náka ešte niečo je, monopol. Tak skenuj. To mám podľa mňa druhú časť, nie? Áno, výborne. Je nejaká veľká miestnosť, ale neviem na čo mi to bude. Nejaká dokovacia stanica plavidiel s veľkou spotrebou energie. Mení tepelnou energii v elektronickou. Nejaký aerogel na to potrebujem. A tú pažu, čo som skenoval, tu mám kde? Aha, tu mám tu? To je nejaká fialová rarita, alebo čo, lebo to je vo fialovom krúžku. Umožňuje ťažbu veľkých zdrojov materiálu. Aha, chápem, čiže s týmto viem vlastne ťažiť tie veľké rudy, čo sme našli aj v tej jaskyni s tými hadmi. Takže nepotrebujem na to krompáč, ako som si myslel ja, ale nejaký vrták takýto, hej, nejaká vrtácia páža. Len na to potrebujem 4 diamanty. Akože naskenovali sme toho naozaj veľa, ale na všetko potrebujem diamanty. Aj na tento rezák potrebujem diamanty. Inak sa proste nepohneme bez tých diamantov. Naskenoval som tu všetko, len neviem, ako sa mám dostať k tej degasi, takže ja to skúsim nejak ako
obopláva celé do kolečka. Tu je niečo, aj tu je niečo, ľudia. Tu je nejaký vchod, ale ja už nemám veľa vody a veľa jedla. Ja si tu nechám svoj seamot, akože to máme tu nejaká označené a ja som kúsok od môjho baráku. Ja si idem vykraftovať nejaké jedlo, nejakú vodu, nabijem si baterku do nášho klzáka a vrátim sa tam. No dobre, ja som sa nejako ľudia vybavil, potrebujem ešte teda si vymeniť baterku v tom klzáku. Jednu máme ešte do náhrady, takže to je v pohode. To je podľa mňa v pohode, takže ideme sa vrátiť naspäť do Seamotu a skúsime to tam teda nejako preskúmať, tú trhlinu. No dobre, som teda tu náka, ja sa nadýchnem. Idem trošku nižšie a skúsim to tam teda. Aha, tu je to! Tu je to podľa mňa. Áno, tu je to, ľudia, som to našiel. Takže je to v tej trhline podľa mňa, lebo tunáka už vidím, že sa tam nejako blížim. Ja si dám tunáka určite bojku, že tunáka je ten vchod. Dáme si to takto, degasy, vstup, trhlina, hej. Idem trošku nižšie. Dúfam teda, že to tam bude. Dúfam teda, že tam bude ten vstup, keď už som tunáka. Podľa mňa to bude tu. Jeda, to mi nehovor, že som pri tej jaskyni zase s tými hadmi. Čo to je niečo druhé zase? Ešte môžem ísť nižšie, hej? Okej, tak pod nižšie. Dega, si vidím to, pozri sa. Ale to je druhá jaskyňa, hej? To není tá s tými hadmi. Alebo hej? Podľa mňa nie, aj tu nákada, čo je? Aha, tu náka niečo máme, zober si. Máme baterku? Super, tu akurát potrebujem, není tu nič viac. Nejaké PDAčko není. Takže poďme to tam nejako preskúmať do tejto degasy. Vidím tam nejaké PDAčko, chápem. Potrebujem nájsť nutne vchod do tej degasy. Aha, tu je to. A proste musím ísť rýchlo. Musím ísť rýchlo, nemám na výber, lebo není tam kyslík. Aj tu náka niečo je. Modifikačná stanica! Yes! Yes! Ľudia, skenuj, prosím. Jedna mi stačí, že? Jedna z troch, nie. Čo je? Čo sa deje? Jeda, nie, utekaj. Ja som si neuložil, neuložil som si. Poď si uložiť. Dnu, výborne, a ulož si. Nechaj ma, choď preč. Poď, nie, že mi rozbiješ sám, odprosím ťa. Ale má modifikačnú miestnosť, čiže tie fragmenty budú nejako tu náka niekde, hej? Tak to je super. Ja to určite preskúmam. A čo ma to tam hitovalo? Či toto? Tu som videl niekde PDAčko. To tieto ma hitujú, tieto kurník, tieto medúzy. Nechaj ma, ja potrebujem sa ísť nadýchnuť. Je tu PDAčko, zober a ideme naspäť. Kde som šiel? Vonku. A Seamot, poď. To stíhaš, pohoda, to stíham. Mám dve PDAčka, myslí na to. Výborne, ľudia, ide nám to. Dneska nám to ide super uložiť, výborne. Ukladaj, skenuj. Okej, poďme ďalej ešte raz. Čiže tam hore som to preskúmal celé, ak som to pochopil správne. Takže máme ďalšie PDAčko, tuto máme preskúmané, chápem. Ja musím ísť rýchlo, ľudia. Musím ísť rýchlo. Tu hore som bol, hej, tam nebolo teda nič, tu náka není nič. Pozor, nezabi sa, prosím ťa. Poď sa nadýchnuť a pôjdem teda ešte raz tam. Východ, prosím. Východ. Neumieraj, prosím, neumieraj. Mám to uložené podľa mňa, ale pre istotu. Ulož si. Dobre, tak toto je na rýchlosť teda. Ten vrch teda preskúmaný máme, rozumiem tomu správne. Spodok máme relatívne tiež preskúmaný, len musím ísť nejako spodkom. Tade to, tak poď. A na tejto strane tiež není nič. Okej, čiže už len tu náka. Videl som, že tu mám dačo naskenovať, kurník, ale neviem čo. Tu mám dačo, aha. Čo som to zobral? Aha, to už asi mám. To už asi nejako mám, lebo... Aha, toto? Čo to je? Lebo mi z toho padol titán. Ja aj postel, kurník, tak to nutne nepotrebujem. Aj tu je sken, aha. To čo je, skenujem celú stenu? Okej, nemám život, som mŕtvy. Okej, som mŕtvy, ľudia, idem od sejvu, v pohode. Čiže tam vzadu bola už len tá bednička, čiže ja tam teoreticky nemusím chodiť už. Postel a táto stena. No tak naskenuj si. Naskenujeme rýchlo toto. Okej, zoberieme teda toto. To máme teda, hej. V tejto skrinke není nič. Dobre, tunáka, není nič, okej, chápem, čiže poď von, není tu nič, ľudia, preskúmal som to, tu není nič, ľudia, už tu není nič, podľa mňa som to preskúmal celé, počkaj, ešte tunáka dole, nechaj ma, kurník, ja som sa zlakol, choď preč,
Nie, nie, nie! Dobre, v poslednej sekunde ja som sa tak zase zlakol toho hada. Máme to všetko tam naskenované a preskúmané, jediné čo potrebujem tam preskúmať ešte. Jediné čo tam potrebujem preskúmať ešte túto trubku, lebo tam som niečo videl. A potrebujem tu asi podľa mňa nájsť tú modifikačnú stanicu. Aha, tu je PDAčka, som vedel, že tam niečo bude. Takže máme 3 PDAčka, tu nejaká je... Aha, zase dačo, to som už bral. Modifikačná stanica, ber. To potrebujeme ako sol, tam sa robí tá kyslíková bomba. A ešte jednu modifikačnú stanicu potrebujem. Nejaká puška? Nejaká puška, človeče, jedna z dvoch? Ja to ešte preskúmam a tu vidím ďalšie PDAčko. Takže ber 4 PDAčka, to si robíš srandu. Okej. Počkaj, tak toto si prečítam, bo aspoň budem vedieť, že na čo to je dobré táto budova. Čiže ja si tam viem nejako dobíjať plavidlá, akože Seamot a Prawn nejaký. Aha, čiže to je nejaká ako keby nabíjačka na môj Seamot a na nejaký Prawn. A nejaké úpravy viem na tom robiť, hej? Tam sa bude možno robiť tá hĺbka ponoru, nie? Čiže to je super, že sme to naskenovali. Parádička. Tu náka mám tie 3 PDAčka. To sme už mali ľudia, nie? Bar Torgal. Ba nie, to bol Paul Torgal, aha. A máme jednotku, dvojku a trojku. Degasi čas 5. A Margarit, denník. No tak poď, ja si to idem ľudia za radom prečítať, ja viem, že to nejako nebude nadväzovať, takže ja vám to sem ľudia nebudem vôbec dávať. Okej, dobre, chápem. A potrebujem tu ľudia nájsť ešte tú modifikačnú stanicu a ešte tú pušku potrebujem nájsť. Takže to ešte nájdeme v dnešnej epizóde, teda dúfam. Tu je tá puška druhá, výborne, skenuj. Super ľudia. Pušku máme, výborne. A tú modifikačnú, toto je čo? To je tá puška, okej, to, z toho máme titán, chápem. A ešte tú modifikačnú stanicu, prosím. Počkaj, tu mi niečo prebliklo. Toto viem ešte oskenovať? Filtračné zažízenie, okej. No skenuj, ja sa musím ísť nadýchnuť. Okej, takže filtračné zariadenie mám. Dobre, oxygen. Nie. Prosím, dobre. Fú, dobre, čiže to, tú pušku máme, výborne. Tú pušku máme a mám aj to filtračné zariadenie, nejaké. Tu je, aha, filtračné zariadenie. Takže máme aj to filtračné zariadenie, už len tú modifikačnú stanicu potrebujem tam naskenovať. Aha, toto sú, pozri sa. Magnetik. Výborne, tam je ten veľký, čiže na to budem potrebovať ten vrták, rozumiem. Už len jeden sken potrebujem toho, chápeš? Tak čo mám robiť? Idem to tunáka takto preskúmať, že by to bolo niekde tunáka. No tu je to zaslepené, ľudia. Je to tu zaslepené, to je super. Táto strana je proste zaslepená nejako. Tunáka idem ešte dole, chápem. Tunáka mám zase zlato, aha. Ešte tam niečo je, čiže pôjdeme pozrieť ešte tam. Potrebujem ísť ešte niekde sem, ku hore. Neviem tu ísť ďalej, tu je to zaslepené, človeče. Dobre, čiže toto máme teda preskúmané. Ja som tu našiel ľudia podľa mňa všetko. Aha. Ja som tu prehliadol ešte PDAčko, ešte že som to tu šiel preskúmať druhýkrát. PDAčko ďalšie máme, to je super, ale nemáme tu modifikačnú stanicu. A to ma štve ľudia. To ma neskutočne štve. No nič, prečítajme si teda ďalšie to PDAčko, toto je čo, filtračné zariadenie nejaké. Ja si môžem filtrovať vodu s týmto. A to som naskenoval, že? To máme, ľudia. To máme podľa mňa. Tu filtračnú máme. To filtračné zariadenie, super. To je 6, hej, Degasi. Okej, takže poďme čítať v rýchlosti. Tá Margit sa nejako od nich oddelila a išla hlbšie. Chápem, ale nechápem, kde je tá posledná časť, ľudia. Ja tu blúdim už neskutočne dlho a proste neviem to absolútne nájsť. Ja som zase podľa mňa slepý. Nevidím ho tu ľudia, tu už krúžim neskutočne dlho a není tu proste ten fragment. A keby som sa vzdialil a vrátil sa naspäť, nerespavnú sa tie fragmenty? Nemôžu sa tie fragmenty respavnúť ľudia? Ja to ešte skúsim tu nejako na okolí prehliadnúť, že či náhodou tu nebude ten fragment, ale podľa mňa to bude niekde dole a ja to zase nevidím, ja som zase slepý. Tunáka som už bol. Tunáka neviem, či som bol. Počkaj, ja sa idem nadýchnuť. A ešte to preskúmam tunáka. Tu je tiež nejaký vrak. Neviem, či som toto... Toto som podľa mňa ešte nepreskúmaval. No nie! Pozri sa! To som náhodne našiel. Takto ber PDAčko ďalšie, človeče.
Tu náklada, čo máme? Čo som to zobral? OK, čiže to už mám. Tu zase potrebujem ten rezák. OK, chápem, čiže tu zase potrebujem ten rezák na ten prieskum. Tu náka je bednička, voda, zober si. No čo, označím si teda aj toto tou bojkou, hej? Dobre, daj to sem. Dvere, prieskum, 2. Dobre, čiže toto máme. Tu budeme musieť ísť ešte. Čiže tam máme dvere na rezanie aj tu. Ja sa potrebujem ísť nadýchnuť. A ešte preskúmam to okolie, možno že tam bude tá stanica modifikačná. Idem ešte naskenovať pre istotu rezačku, ale rezačku by sme mali mať podľa mňa. Áno, to máme, OK. Chápem, čiže tu náka ten fragment tej modifikačnej stanici proste není. Dobre ľudia, takže ja som sa zase nechal trošku uniesť a zase natáčam dlhšie ako som chcel, ale to nevadí. Preskúmali sme degasy, naskenovali sme strašne veľa fragmentov, takže máme nové veci, ktoré si budeme kraftovať v tej ďalšej epizóde, ale potrebujem nájsť ešte jednu tú časť toho druhého craftingu, takže to mi dajte určite vedieť dole do komentárov, teda, že či mám hľadať tú náka, alebo či sa mám nejako vrátiť naspäť dole k tej degasy a hľadať to tam. A ja to ľudia nejde zbytočne predlžovať a zbytočne obkecávať. A ja sa s vami pre dnešok lúčim. Čaute.